Vítam vás pri ďalšom videu z našho pravidelného magazínu a tentokrát sme si pre vás pripravili takú trošičku inú a špeciálnejšiu recenziu. Ako iste viete, asi pred rokom, rokom a pol sme pre vás pripravili recenziu fotoaparátu Canon 5D SR. Ja som teda ten fotoaparát mal vtedy požičané na dva týždne na testovanie. Následne, hneď ako som ho vrátil späť, som si taký istý fotoaparát zakúpil. Jednoducho ma to tak oslovilo, že naozaj som sa rozhodol, že ten fotoaparát mi dokáže pomôcť v mojom fotografickom biznise. Fotoaparát teda vlastním už rok, rok a pol približne. Zobral som ho na sebou, na, zo sebou na rôzne zákazky. Prešiel som so mnou od štandardného štúdiového fotenia, kam je určený, po fotenie produktov, portrétov, zobral som ho na reportáže, na šport. A proste povláčil som ho so sebou, kade sa dalo. Naozaj je to môj aktívny člen mojho fotografického vybavenia spolu s 1 Mark 2. Tvoria nerozlučnú dvojicu, naozaj sú so, sebou, so mnou na každom jednom fotení, či už je to projekt, či už je to zákazka, či už je to čokoľvek. Jednoducho som si vytvoril kombo fotoaparátov, ktoré keď jeden je na to nie je určený, je na to druhý. Mám jednu extrémne rýchlu mašinu a jednu mašinu s extrémnym výkonom. Čo teda je 5 a 5 sú to fotoaparáty od Canonu, ktoré ponúkajú neskutočné rozlíšenie. Toto rozlíšenie o hodnote 50 megapixel je v dnešnej dobe najvyššie, čo sa na trhu ponúka. Žiaden iný fotoaparát s fullframeovým senzorom 35mm nemá vyššie rozlíšenie. Je to najväčšia zbran tohto fotoaparátu, lebo ja v tomto momente... Mám fotoaparát so štúdiovými parametrami stredoformátu a mám ho so sebou. Je malý, je prenosný, je odolný a môžem ho naozaj zobrať so sebou kamkoľvek. Samozrejme, stredoformát nikdy nenahradíme, lebo proste tam to funguje na tom, že je ešte väčší čip. To znamená, nikdy nedokážem nahradiť to technické parametry, teda vlastne fyziku, ktorá je za stredoformátom, ale dokážem v tomto momente už nahradiť jeho rozlíšenie. Čiže máme naozaj neskutočnú mašinu, ktorá ponúka 50 megapixelov, čo je najväčšia výhoda. Tí, čo fotíte v štúdiu a pravidelne retušujete, viete, že čím väčšie rozlišenie, tým lepšie tie gigabajty na diskoch v počítači až tak nevadia. Jediné, čo proste máte zrazu neskutočné možnosti retušovať. Predstavte si, že fotíte produkty, fotíte takto tričko, tričko na nejakej figuríne a teraz si ho môžete nazumovať a tu naopraviť tento šev. Jednoducho krajčier to zle zošíl, je tam vytrčajúca nitka alebo zle, zle natiahnutý šev a vy to natiahnete na 27 monitor, ten vlastne dajme tomu 2 mm šev a natiahnete to takto, aby ste ho mohli opraviť. To je proste rozlíšenie ktoré je na nezaplatenie. A ďalšia extrémna výhoda toho veľkého rozlišenia je to, že môžete orezávať tú fotografiu ako chcete. Čiže predstavte si, že vám nestačí 70 200 Jednoducho je krátka. 70 200 vám nestačí, je krátka. Tak jednoducho si zaostrím na stred a vyražem tú fotografiu zo stredu. Ako iste vieme všetci, fotoaparát je vždycky, teda objektív je vždycky najostrejší v strede. Fotka je vždy najostrejšia v strede. A vďaka tomu ja si dokážem zo stredu z fotografie vyrezať absolútne čo chcem. To znamená, ja si z 200 iba orezom robím pomaly 300. A môžem si vyrezávať čo potrebujem. Čiže naozaj perfektná vec, úplne, že máte neskutočné rozlišenie, ktoré môžete kedykoľvek využiť. Čiže je to v postprodukciu, čiže je to na reportáž, či už môžete rezať akokoľvek chcete. Naozaj, že je to super, super vec. Uh, nie iba to, že som vlastne doplnil takéto extrémne rozlišenie do môjho portfólia, mi za posledný rok doneslo niekoľko zákaziek, kde naozaj sa, sa hra, nemuseli zrazu strachovať o rozlíšenie a klient vedel, že tú fotografiu dokáže vytlačiť na čokoľvek, že s ňou vie polepiť celú budovu, keď bude chcieť. Čiže naozaj mne to pomohlo veľmi výrazne. Čo tam je ďalej s parametrom? Má to 5 záberov za sekundu. Pre niekoho málo, pre niekoho strašne veľa, pre niekoho akurát. Ja si myslím osobne, že to bohate, ale bohate stačí. Ja som s tým naozaj fotil aj vodný slalom, rôzne športy. Tých 5 záberov za sekundu stačí výrazne, ale výrazne s, pre, s prehľadom. A čo ma to však naučilo? Máte 5 záberov za sekundu, buffer na 13 ravov. Pokiaľ máte duálny zápis, že zapisujete na obidve karty zároveň, tak tých 13 ravov sa vám vysype na kartu 5, 6, 7 sekúnd. Čiže musíte výrazne viacej rozmýšľať nad tým, čo odfotíte a nechávať si tam stále tú rezervu. Nie, že dám proste plnú spúšť, vysypem si 13 rávov okamžite do bufferu, za 2 sekundy je plný a ja teraz budem 5-6 sekúnd čakať, kým môžem odfotiť niečo zase. Čiže výrazne viacej ma to donútilo rozmýšľať nad tým, kedy tú fotku odfotiť, čo odfotiť a čakať si na ten správny moment, lebo som vedel, že nemám 12 záberov za sekundu, že nemám neobmedzený buffer, ale proste naozaj som musel rozmýšľať nad tým, čo, kedy odfotím, lebo proste vedel som, že ten buffer je proste pomalší. Do štúdia to nevadí, ale na ten šport proste ma to donutilo viacej rozmýšľať. A výrazne by sa mi to aj mne pomohlo, lebo som vysypal karty do počítača a zrazu som tam nemal proste z celodenných pretekov tisíce fotiek, ale ja som mal nafotených 300-400 fotiek, lebo som čakal presne na ten moment, ktorý odfotiť. A z tých 300-400 fotiek som 250 odozdával klientovi. Čiže naozaj, že proste donutilo ma to viacej rozmýšľať nad tou fotografiou, viacej som mal času, a viacej som o sebe premyšľal, lebo som vedel, že ten buffer to proste nedáva. Teda dáva, ale proste má to určité obmedzenia. Takže bez problémov sa si na náfotiť, len aj ten šport, len proste už musíte vedieť trošku ako na neho. Uh, ďalšia vec, čo tam je, dôležitá pre všetkých fotografov, je ISO. Maximálne ISO na PDE, na PDSRK je 6400, viete ho rozširiť na 12800. Uh, čo sa týka toho strachu ISO a hlavne toho šumu, a na internete som zahľadol rôzne reakcie na to. ISO je do hodnoty 5000 Identický šum ako má PD Mark 3. Je to kvôli tomu, že ten šum vzniká na konkrétnych pixeloch. Tým, že máme niekoľkonásobne viacej pixelov proti pred... 5D PD3 alebo PD4, tak keď my to resize na rovnaké veľkosti alebo vlastne použijeme rovnakú veľkosť výrezu, tak to ISO vďaka tomu, že tam mám viacej pixelov, je vo výsledku identické. Napriek tomu, že je obmedzené, tak vo výsledku ten feeling z tej fotky toho ISA, toho šumu je absolútne identický. Dokonca vám niekedy pocit, že to hrá v prospech PDSR-ky. Ja som PD3 už predal, ale donedávna do, do som ešte fotil aj na ňu. Mal som tiež tieto dva fotárapaty so sebou, naozaj, že do tých 5000 je to absolútne identické. Dokonca niekedy to hrá v prospech tej SR-ky. Či naozaj nemusíte sa báť. Dôvod, prečo je tam 6400 max, není to, že je to maximálne povolené ISO, ktoré tam sa dá nastaviť, akože už potom je to nepožiteľné a bla bla bla. Je to preto, že Canon sa jednoducho rozhodol diferencovať trošku svoj trh a dali tam, ISO, dali tam štúdiový snímač, naozaj, že perfektne do štúdia a aby sa to dalo použiť aj na iné veci, dali tam proste nejakú hodnotu ISO, kam sa povedal, že tu na vám to stačí. Ja sa priznám, že momentálne teda už približne 3 čtvrte roka fotím z 1DX Mark II ako druhým telom. Uh, za tie, za toho 3 čtvrte roka som potreboval dva alebo trikrát vyššiu, hodnota, vyššiu hodnotu ISO, ako bolo po 5000 a to bolo tiež iba preto, že som bol lenivý si vyťahovať blesk alebo svetelnejšie objektívy. Čiže osobne si myslím, že bohate, bohate tých 5000 ISO stačí na 99,999 prípadov reportáži hovorím o reportážiach v konferencie, tlačovky, firemné eventy čokoľvek iné, proste tam vám maximálne ISO 5000 úplne, že s prehľadom, stačí aj tak sa budete väčšinou hybať na ISO okolo 2500, max 3200 Čiže na toto bez problémov postačuje to ISO a ja si myslím, že akože vyššie ani extrémne netreba ísť Ďalšia vec, čo mne extrémne vyhovovala dual slot, čiže mám slot na SD, mám slot na CF. -ku. som veľmi rád, že tam neimplementovali CFAST, lebo však vieme, že tie sú ešte neskutočne drahé v dnešnej dobe. Čiže naozaj tieto dva sloty bohate stačia, máte duálny zápis, máte to okamžite všetko k dispozícii. tým, že to má SD slot, môžeme tam dať Wi-Fi SD. čo si však treba uvedomiť, toto telo je z liatina, je to nejaký horčík a magnézium a neviem čo všetko dokopy. Je odolné, je učestnené. vďaka tomu Wi-Fi má obmedzený dosah. Keď tam dáte Wi-Fi SD, -čku, tak naozaj tu, na keď už si chytím telefón, že ho dám meter a po, tak už pomaly strácam signál. bohu vďaka, tento fotoaparát nemá ani Wi-Fi, ani GPS, ani žiadne takéto blbosti, čo iba zbytočne žerú dáta. Teda žerú hlavne baterku, je to absolútna zbytočnosť podľa mňa. Keď si chcem preťahnuť fotky do počítača, tak ťahá to cez je Wi-Fi, je čistý Magorina. Jednoducho použijem USB kábel, dám to na tethering a na tie tri fotky za rok, čo potrebujem stiahnuť okamžite, tak si tam dám Wi-Fi novú SD, ktorá stojí 50 eur. Ďalšia vec, keď už sme pri tom stiahovaní fotiek, tu nás sa rozhodli vlastne implementovať trošku nový štýl. Je tu USB 3.0, čo naozaj, že veľmi dobrá je pri tetheringu. Je to rýchle, presné, super, akože naozaj sa to veľmi prekvapený sú tu takéto, môžete si tu všimnúť, také vlastne dva vlastne dieriky die, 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 na šrouby, tu je jeden, tu je druhý. čo to má za efekt? Canon k tomu automaticky v krabici dodáva taký malý holder, taký držiačí, ktorý z boku našrobujete, no aj napevno ho našrobujete. A je tam urobené také esičko z kábla a potom si tam pichnete USB trojkový kábel, keď teterujete. Čo to má za následok je to, že keď tam náhodou takto je dám ten kábel, tak tí, čo fotíte pravidelne štúdiu cez tethering, viete, že proste ten kábel sa trošku hýbe a počasie sa vám jednoducho ten konektor tak vyvaklá, to znamená, proste má tam stane, vôľu, už vypadáva kontakt, vypadáva prenos a prípadne to má nejaké iné problémy, nebo že vám to odpalí matičnú dosku alebo niečo podobné a tým, že tam urobili ten držiak na to, tak ja, som, ja tam mám vlastne pomaly 15 cm slučku, tým pádom ja tam prišrobujem to, nacvaknem kábel a nacvaknem ho do konektoru a keď náhodou mi niekto v štúdiu pristúpi kábel a ja budem mať foťak v ruke a potiahnem ho, tak nápril sa mi potiahne tá poistka, ktorá vypadne, dá určitý odpor a potom vypadne. A tým, že tam mám 15 cm, čo je naozaj dostatočne dlhý pohyb, tak si ten fotoaparát zabrzdiť, aby som to omylom nevytrhol. A teda nie, že nevytrhol, ale hlavne, aby som si nezničil pri tom vytrhnutí tie kontakty. Takže toto je naozaj, že podľa mňa neskutočná výhoda tejto pdsr že to Canon sa rozhodol konečne implementovať a naozaj, že ma to veľmi príjemne prekvapilo. Ďalšia veľmi výhodná vec, pasuje tam battery grip z PD Mark 3, toto je môj starý teda z PD 3 ešte. Uh, idú tam LPE 6 a LPE 6N baterky, takže to isté, čo ide do PD 3, PD 4, 6D, -čky, 7D, -čky, 7D Mark 2 a tuším ešte aj 80D. -čky. Takže naozaj, že najuniverzálnejšia batéria, ktorú Canon používa, to znamená, pokiaľ to chcete kovať ako druhé telo k niečomu inému, tak naozaj baterky máte vyriešené. Čo sú také nedostatky toho fotoaparátu? Ja osobne som tam veľa nedostatkov nenašiel. Čo ma trošku sklamalo je ten buffer, lebo naozaj, že 13 rávov mohli tam dať trošku väčšie, aspoň na nejakých 20. A aj do toho štúdia sa to veľakrát pomôže, lebo keď to si pete cez kábel, keď fotíte kampaň, dávate tých fotiek v dnešnej dobe už trošilinku viacej, čiže naozaj by sa mi tam trošku hodil väčší buffer. čo ma však veľmi mierne prekvapilo, je to rozlíšenie, tie detaily, ktoré to ponúka a ten dynamický rozsah. Akože naozaj, že veľmi, veľmi, veľmi som s tým príjemne prekvapený. Čo sa týka videa, priznám sa, netuším, lebo som to v živote na to ani nezapínal. Ale pre mňa sa toto stalo vlastne nerozlušnou dvojicou v mojej výbave s 1 dx lebo mám naozaj neskutočné rozlišenie na kampane, na ľubovoľné fotenie, môžem si orezávať koľko chcem. A naozaj je to fotoaparát, že Canon bude musieť vydať niečo extrémne kvalitné, aby som sa rozhodol ho vymeniť. A ja napríklad viem, že tým, že mám toto, tak do PD4 nepojdem a budem čakať, kedy Canon vyda PDSR Mark 2. A naozaj som zvedavý, čo tam urobia, aby ma to opäť raz presvedčilo vzdať sa tohto fotoaparátu, lebo je to neskutočná mašina, ktorá zarába peniaze, je univerzálna, môžete s tým fotiť od štúdia až po reportáže, po športy, po čokoľvek. Takže naozaj, že pre mňa je to mašina, ktorá proste funguje, 100% pracuje a hlavne zarába peniaze. Uh, dúfam, že vám teda toto video pomohlo. Prikladáme ešte zo pár fotografií do článku, ktoré s, týmito, s týmto fotoaparátom boli vytvorené, aby ste naozaj mi verili, že som ho naozaj potiahol so sebou všade. Uh, nezabudnite sledovať pravidelne náš magazín. Nájdete nás na magazín.akvete.sk Každý útorok a štvrtok pridávame nové videá a tešíme sa teda na vás pri ďalšej epizóde.